Milí diváci, vítajte pri sledovaní relácie S vami a pre vás. Ako vidíte, na adventnom venci nám už horia 4 sviečky, to znamená, že Vianoce sú tu, pri plnom svetle ich oslávime už v najbližších dňoch. Okolo príprav na Vianočné sviatky je veľa práce, no dnes máme nedeľu, tak si urobte pauzu a odýchnite si aj pri sledovaní nášho vysielania. V dnešnom vysielaní si pripomenieme tie najzaujímavejšie udalosti z decembra, ktoré zaznamenala naša kamera. Najprv sa pozrieme, ako to vyzeralo na veľvyslanectve Slovenskej republiky v Belehrade, keď sa tam stretlo mnoho predstaviteľov z vojvodinských slovenských inštitúcií, ustanovizní, spolkov a organizácií, a to na predvianočnom večierku. Hosti vítala veľvyslankyňa jej eminencia Dagmar Repčeková a zámerom tohto pravidelného každoročného podujatia bolo stretnúť sa, navzájom sa lepšie spoznať a napríklad aj zhodnotiť končiaci sa rok. Blíži sa koniec roka a s ním aj bilancovanie všetkého, čo nám už pomaly sa končiaci kalendárny rok priniesol. Predstavitelia veľvyslanectva Slovenskej republiky v Srbsku a Slovenského národnostného spoločenstva sa stretli v ústretí nastávajúcim sviatkom, aby sumarizovali nedávnu minulosť, diskutovali o problémoch a plánoch na budúce obdobie. Pri hovore hostiteľka jej excelencia Dagmar Repčeková uviedla, že za sebou majú zložité obdobie, ktorom boli konfrontovaní aj s problémami vznikajúcimi s odchodom hlavne mladých ľudí zo Srbska do Slovenskej republiky. Samozrejme, ten odchod na Slovensko je prirodzený, pretože Vojvodina a Slováci vo Vojvodine, ja som prešla kus sveta a najčistejšiu slovenčinu, ktorú som počula, bola slovenčina Slovákov vo Vojvodine. Takže oni naozaj nepotrebujú, aby sa učili slovensky alebo aby sa cítili ako cudzinci. Ja vidím, že aj deti už chodia do stredných škôl, aby potom ľahšie prešli na vysoké školy. Myslím, že je to prirodzený proces. U nás doma sú Slováci z Vojvodiny vítaní. Ale ja by som stejne bola veľmi rada, keby zostali tu, pretože to, čo sa mne páči na vojvodinských Slovákov, že si zachovávajú tie tradičné zvyky, že si zachovávajú úctu k histórii. U nás sa to už pomaly vytratilo. Čo povedať o roku, ktorý je sa chýli ku koncu? Bola si úspešný, ako aj každý. My Slováci sa snažíme vydobiť to najlepšie, čo je pre nás, a tak budeme v tom aj pokračovať. Hovorí sa, že vždy môže byť lepšie, a preto sa budeme snažiť pracovať na tom, aby sme mali lepšie rezultáty. Mne sa už pomaly vrší môj mandát, takže ja som hlavne chcela, aby sa naplnili moje sľuby, lebo naozaj to je ťažko, hlavne v tej ekonomickej oblasti sa presadiť. Buď chýba legislatíva, alebo chýbajú peniaze, alebo chýbajú projekty. Takže my teraz v budúcom roku chceme urobiť aj viacero seminárov, kde by sme chceli pozvať obštiny, hlavne teda vojvodianske, so zameraním na podporu malého a stredného podnikania, podporu inovácií, na riešenie odpadových vôd a na riešenie skládok odpadu. Týmto témam by som sa chcela vlastne na budúci rok dosť intenzívne venovať. V budúcom roku Slovenská republika bude mať ďalšie výzvy. Ešte stále bude predsedať Vyšehradskej štvorky a pribudne jej aj predsedanie v OPSE, ako aj v Organizácii pre vyspelé ekonomiky. Veľká zmena nastala začiatkom zimy v kruhoch Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. 4. novembra sa konali voľby do Národnostnej rady, v ktorých zvíťazila kandidátka zo Starej Pazovy pani Libuška Lakatošová a na poste predsedníčky Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny tak vystriedala pani Annu Tomanovú Makanovú, ktorá v tejto funkcii pôsobila takmer 15 rokov. Presne o mesiac po voľbách 4. decembra sa v priestoroch Slovenského národného domu v Starej Pazove konalo ustanovujúce zasadnutie Národnostnej rady a na tomto zasadnutí, ktorému predsedal najstarší člen Juraj Červenák, najprv prebiehala verifikácia mandátov 29 nových členov Slovenskej národnostnej rady.
Po úvodnom ustanovujúcom zasadnutí a krátkej pauze sa konala prvá schôdza nového zloženia Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Medzi prítomnými bolo okrem všetkých členov Národnostnej rady aj mnoho popredných predstaviteľov obce, kultúry a verejného života, medzi inými aj jej eminencia Dagmar Repčeková, veľvyslankyňa Slovenskej republiky v Srbsku. Srbsko je jedna z mála krajín, ktorá priznala kolektívne práva národnostným menšinám. A vlastne boli vytvorené orgány týchto národnostných menšín, ktoré si majú vlastne voči väčšinovému štátu zabezpečiť ústavou garantované práva. A tými nositeľmi sú práve národnostné rady národnostných menšín. Takže ich úloha je nezastupiteľná a v podstate oni sú zodpovední za to, že nezanikne jazyk, že nezanikne národnostná menšina, nezanikne kultúra tej národnostnej menšiny a že keď sa bude chcieť zamestnať človek, ktorý pochádza z národnostnej menšiny, bude mať také isté práva proti kandidátom väčšinového národa, ako keby bol jedným z nich. Z 29 členov Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny za predsedničku Libušku Lakatošovú hlasovalo 25 poslancov, 4 lístky zostali prázdne. Libuška Lakatošová tak bude ďalšie 4 roky hlavnou predstaviteľkou v čele Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny. Je to veľkou cťou, ale je to aj zodpovednosťou. No, som si istá, že s všetkými spolu, 29 členmi, ktorí sa stali členmi Národnostnej rady, budeme posúvať tú cestu, ktorú Slovenská národnostná rada má iba dopredu, v prospech všetkých nás Slovákov žijúcich tu a spoločnými silami budeme vytvárať jeden nový svet pre nás všetkých. V novom zložení Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny je najviac členov z Báčského Petrovca, je ich 5, Stará Pazova a Kovačica majú po 4 členov, Padina, Kysáč a Selenča po 3, z Hložian sú 2 a po 1 člen je z Belehradu, Zreňaninu, Báčskej Palanky, Báču a Pančeva. Už 18 rokov v Starej Pazove vychádza ročenka, teda publikácia, ktorá vychádza raz ročne, a to Pazovský kalendár. Zakladateľom bol Miroslav Demák a spolu s ním sa zostavovaniu a príprave tejto ročenky venoval aj Martin Prebudila, ktorý dodnes pôsobí ako hlavný redaktor tejto publikácie. 13. decembra sa konala na Starej Hurbanovej fare v Starej Pazove prezentácia nového pazovského kalendára na rok 2019. V tento večer bol prítomným ponúknutý pestrý, bohatý program, napríklad aj otvorenie výstavy akademického maliara Pavla Popa. Pavel Pop oslávil 70. narodeniny. Narodil sa 1. decembra 1948 v Starej Pazove. Na Starej fare teraz vystavuje 4 obrazy veľkých formátov a ešte 2 obrazy daroval evanjelickému cirkevnému zboru. Prítomným o jeho tvorbe a dielach porozprával výtvarný kritik Vladimír Valentík. Pop to robí tak, že namaluje do kompozície portrét toho oného jednotlivého maliara a potom si zacituje z jeho výtvarného diela, čiže namaluje najčastejšie jeden z najfrekventovanejších alebo najznámejších obrazov od jednotlivého maliara. Tak napríklad, čo ja viem, Picasso urobí Guerniku, u Leonarda urobí Monalízu. V novšom období je vlastne Pavel Pop autorom najpočetnejších portrétov osobností, už či historických, alebo súčasných, lebo vlastne on to robí veľmi ľahko. Je to akademický, v duchu akademického realizmu, urobený portrét, teda bez nejakej podstatnej nadstavby, čiže najjednoduchšie povedané je klasická oleomalba. Jednu takú oleomalbu vypracoval aj pre farský úrad v Starej Pazove pre túto príležitosť. Je to portrét Benjamina Rajsa, staropazovského farára, ktorý sa narodil v Bárskom Petrovci 841.
Pavel Pop je vynikajúci výtvarník, školený v Bratislave u najlepších slovenských výtvarníkov Albína Brunovského a Vincenta Hložníka. Dnes má svoj ateliér na Petrovaradinskej pevnosti v Novom Sade. To je hold alebo podsta veľkým umelcom. To je Dürer, Michelangelo, Leonardo, tam je Rembrandt. A je ich asi 40. Teraz robím nový cyklus veľkých ľudí. Už som urobil Einsteina Teslu, robím Leonardo, som počal. No a to bol tiež jeden veľký cyklus. V pokračovaní programu si diváci vypočuli prednášku profesora Jaroslava Miklovica na tému ukončenia prvej svetovej vojny a tiež sa konala prezentácia ročenky Pazovský kalendár 2019. Tohto roku ide o 18. ročník publikácie, teda ako povedal zostavovateľ a redaktor Martin Prebudila, kalendár sa dožíva plnoletosti. Tento raz sme si ako za ústrednú tému zvolili slovenský pazovský bojový kroj. Známa je monografia kniha, dávno to vyšlo ešte minulom storočí. Profesorka Míra Bosíc vydala knihu Národná množstva Slovákov Vojvodiny. Tak tam je jednou časťou spracovaná táto téma a teraz sme sa pokúsili to trochu širšie a hlbšie, teda vojzať do dejín. Pazovský kroj voľa kedy a dnes. Príprava na kalendár 2000, na rok 2020 sa začala už dnes. A vieme napríklad, že v 2020 roku oslavíme 250. výročie príchodu Slovákov do Starej Pazovy a pokúsime sa nájsť 25 najvýznamnejších pazovských osobností cez tieto 2,5 storočia. Plánujeme ho vydať na 250 stranách. Verejnosť si kalendár môže zakúpiť v papierníctve Savpo, v Slovenskom národnom dome alebo na Evanjelickej fare a cena je 450 dinárov. Na záver večierka, ako osviežujúca bodka, sa konala degustácia staropazovských mladých vín v organizácii Združenia staropazovských vinohradníkov a vinárov. V Starej Pazove máme veľa milovníkov umenia, či už umenia v podobe divadla, folklóru, filmu, ale aj milovníkov výtvarného umenia. Ak patríte k ním, určite sa vyberte na výstavu s názvom Korene 4, ktorá je inštalovaná v priestoroch galérie Miry Brdkovej a prezentuje práce 27 výtvarníkov Slovákov v Srbsku. Vernisáž, ktorú sme si nemohli nechať uísť, sa konala 3. decembra a výstava bude otvorená do konca tohto roka. Výstavu úvodným slovom otvorili traja páni, akademickí maliari Marian Karavla, Ján Agarský a Michal Ďurovka. Názov výstavy Korene vyjadruje súčasnú tvorivosť, ktorá sa snaží udržať povedomie o koreňoch dolnozemských Slovákov. Ja už štvrtýkrát sa zúčastňujem a vždy urobím niečo iné. Tento raz som urobil dve práce, kresby. Sú to kombinovaná technika, tempera a tuš na tému roviny. Na výstave je zastúpená pestrá škála výtvarných diel mladších aj starších autorov, mužov aj žien. Takmer všetci majú ukončené odborné výtvarné vzdelanie alebo sú členmi niektorého z umeleckých združení. Vystavujem tu, mám takých malých 5 prácov a prakticky je to voľaká reminiscencia na predošlé časy, prakticky ešte pred 50 rokmi, ako som začal ako výtvarník, tak prezentujem tú vec, ktorú som ešte 1968 roku robil. Pravda, teraz je v nejakej novej podobe, ale chcel som zachytiť tú myšlienku, aby ostala zaznamenaná, lebo to je veľmi významné pre moju tvorbu a pre mňa ako pre osobnosť. Je to spoj nejakej konceptuály a výtvarnej geometrii, ktorú dodnes praktikujem, teda tú prácu, na ktorej inzistujem. Prvé dva ročníky sa výstava konala v Novom Sade, tretí a štvrtý ročník v Starej Pazove. Vo veľkých rámoch sú vystavené diela malého formátu, buď hotové práce, alebo vo forme náčrtov a skíc. Vystavím 4 práce. Ako už viete, to je maximálny format A4.
to je digitalni print. Za mene to je nešto što se zaveram posljednjih dva roki. Tako sam už aj drugi raz korenje, za mene zučinkovao sam korenje 3, a i korenje 4. To je už drugi raz u našoj Pazarskoj galeriji, teda galeriji Mira Brtkova, takže se češim. Organizátorom podujatia a autorom myšlienky tejto výstavy je staropazovský akademický maliar Ján Agarský. Medzi vystavenými dielami je aj jedno jeho, ktoré je nesúťažné, a to koláž štylizovanej krajinky. Tu sme si chceli zoskupiť, aby sme každý rok mali prezentáciu niečoho nového, čo umelci robia svojom ateliéri. Vlastne to môžu byť aj nejaké prípravy, škice, ale aj same také práce, ako hotové už same za seba. Z ideou, že to budú škice, že to budú svieže práce, ktoré budú mať nejakú energiu. Vystavené práce si vopred prezrela komisia v zložení Sava Stepanov, Jozef Klátik, Ďula Šanta a Ján Agarský. Prvú cenu sa rozhodli udeliť Katici Pavelkovej Vukajlovičovej za kresbu a koláž na papieri. Výstavu podporila Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny a návštevníci si môžu diela v galérii pozrieť do konca roka. Hovorili sme o umení a jedným z druhov umenia je určite aj hudba a spev. Ten sa nádherne rozliehal aj v 3. adventnú nedeľu 16. decembra v evanjelickom kostole, kde sa konal ekumenický humanitárny koncert, na ktorom sa divákom predviedli tri spevácke zbory. Evanjelický zmiešaný zbor Týlia zo Starej Pazovy, rímskokatolícky zbor Svätej Cecílie zo Zemúnu a pravoslávny spevácky zbor Ostrok z Nových Bánoviec. V úvode koncertu najmladší členovia troch zborov zapálili po jednej sviečke na adventnom venci, čo bolo pekným symbolom ekumenizmu, teda snahy o zjednotenie kresťanských cirkví. Koncert otvorili staropazovčania na čele s pani dirigentkou Annou Ďurdevičovou, a to skladbou Tichá noc. Veľmi ťažko nám je dostať do zboru mladých ľudí, ale takto keď hosťujeme, aj keď naši hosti vítame, keď vidím, koľko predsa mladého sveta sa tomu venuje, tak som veľa ako vyplnená. Aj repertoár bol pekný, aj spev krásny, nálada dobrá, veľmi som spokojná. Symbolom ekumenizmu bol aj krok, keď sa spojil zbor Týlia so zborom Svätej Cecílie, aby zaspievali jednu skladbu spolu, a tiež zbor Svätej Cecílie odspieval jednu spoločnú pieseň so zborom Ostrok. Prítomní si mohli vychutnať predvianočnú atmosféru ponorený do tónov, ktoré sa dotýkali srdca. Koncert mal humanitárny charakter. Tohto roku zbierka je usmernená na zabezpečenie živobytia dvoch detí, dvoch osôb v Afrike, v Kenii. Sú to siroty, ktoré sú vlastne odkázané na pomoc kresťanov, tento raz nášho cirkevného zboru. Sú to Jackson a Tereska. Medzi prítomnými divákmi sedeli aj rímskokatolícky kňaz Jozo Duspara zo Zemunu a pravoslávny farár Branislav Džombič z Nových Bánoviec, ktorí sa v závere prihovorili obecenstvu, a tiež tu bol zástupca veľvyslankyne Slovenskej republiky v Srbsku, pán Igor Vencel s manželkou. Myslím si, že ten odkaz bol jednoznačný, že mali by sme vlastne odchádzať z takýchto stretnutí nabitý takouto pozitívnou energiou do našich domovov a šíriť to teplo vlastne ďalej a snažiť sa teda roznášať lásku a porozumenie aj ostatným. Čiže mám veľmi dobré pocity z tohto večera. Po koncerte, ktorý sa konal v evanjelickom kostole v Starej Pazove, boli všetci prítomní pozvaní na priateľské posedenie s občerstvením do priestorov novej evanjelickej fary, kde sa v príjemnej atmosfére utužovali priateľské vzťahy a spontánny spev pokračoval aj tu. Vianoce máme pred dvermi a ruka v ruke s nimi idú aj novoročné sviatky. Deti už majú zimné prázdniny a určite sa veľmi tešia nielen na medovníčky, vianočné rozprávky a darčeky pod stromčekom, ale veľkú radosť mali aj z toho, že pre vás všetkých recitovali vianočné a novoročné veršíky, básničky a vinše a aj si zaspievali. V tomto sviatočnom období nie je, hádam, nič krajšie ako vidieť v detských očkách iskričky radosti a spokojnosti. Oslavovať svojho.
Vianoce sú, keď nikto neplače. Vianoce, že voňajú mami na koláče. Ja som malá nevelička, pýtam si ja do košička. Kus koláča, kus medača, vypustila mi z biftača. A to táča čilingalo pána Krista privítalo. A ja, že vás vítam, peňažček si pýtam, peňažček mi dajte, zdraví ostávajte. Šťastie, zdravie, pokoj svätý. Vinšujeme vám, všetkým ľuďom dobrej vôle, všetkým stvoreniam. Zďaleka k vám ideme, novinu vám nesieme, že sa Kristus Pán narodil v meste Betleme. Anjeli z neba nech vám spievajú a požehnané Vianoce všetkým želajú. Čistého zrodu kráľovského narodil sa Kristus Pán. V jasľach leží sám Syn Boží na slame v zime.
Tmavej noci, o polnoci, dieťa nevinné. O Ježišu predrahý, daj nám všetky milosti, by sme rasti v láske Tebe, Tvojej radosti. Vinčujem vám v tieto slávne sviatky, aby vám dal Pán Boh šťastia, hojného božského požehnania. Na poli úrodu, pri dome príplodu, na statečku rozmnoženia, na dievčatkách potešenia a vám všetkým dobrého zdravia. Prišli sme k vám zaspievať, zdravia, šťastia vinšovať. Nech sa vám vždy dobre darí a nech vás obídu čari. Na tieto radostné sviatky vinšujeme život sladký. Hromadu darčekov, čo srdce pohladí, priateľov, rodinu, čo nikdy nezradí. K bohatstvu krôčik a k šťastiu skok. Proste nádherné Vianoce a šťastný nový rok. Veľa lásky, úsmev sladký, požehnanie, pekné sviatky, milé slovo, pekné dary, z kapustnice nech sa parí. A nech rok, čo už k nám letí, bude šťastným rokom deti. Hviezda svieti, spúšťa vlasy, rámo zniejú zbožne hlasy. Betleheme v jaslach leží, narodený na Syn Boží. Vianoce sú, keď sme spolu, keď rodina sada k stolu, keď molitba a piesen zniejú a po stromčokom darčeky deti očkávajú. Milý Ježiško, to, čo si pod stromčokom žiadam, to je, aby všetky, čo sú chorí, aby boli zdraví, aj každom dome na svete, aby bolo lásky, smech a pokoj. Pozri sa hore do neba, svieti tá hviezda pre teba. V jej svetle svet celý goce, praje vám krásne Vianoce. Pozri sa do neba, svieti tam hviezda pre teba. V jej svetle svet celý goce, praje vám krásne Vianoce. Ja som malý vinčovník, zavinšujem ako nik. Šťastie, zdravie rodine, nech všetko zlé pominie. Letí k tebe darček z neba, je v ňom všetko, čo ti treba. Šťastie, láska, neha, Ježiško má rád aj teba. A ja, malý žiačik, spievam ako vtáčik. Pri pazovskej škole, hneď tu, pri kostole. Tam ma ľudia znajú, peniažtek mi dajú. Peniažtek mi dajte, zdraví ostávajte. Pásli ovce valasy pri betlehemskom salaši. Anjel sa im ukázal, do Betlema rozkázal. Stánte hore poče, pána Krista nájdete. Nájdete ho v jasličkách, uvinutých plenočkách. Ak vám bude plakať, musíte mu zahrať. Na pištarkách pí, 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 naše Ježiško sladko spí. Vinšujem vám to, však viete čo. Aby ste sa dostali tam, však viete kam. Aby ste sa radovali s tým, však viete s kým. Aby ste mali mnoho toho, však vy dobre viete čoho. Je zvykom v závere každého vysielania s vami a pre vás dať slovo staropazovskému evanjelickému farárovi Igorovi Feldimu, ktorého príhovor je obsahom programu Hrad prepevný. Samozrejme, takto bude aj dnes a keďže sa blížia Vianoce, porozpráva vám najprv niečo o knihách a potom aj o najkrajšom sviatku v roku, o sviatku, kedy oslavujeme narodenie Božieho Syna, sviatku pokoja a lásky, ktorý sa oslavuje na celom svete. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista.
Amen. Srdečne vás zdravím, milí naši diváci, v relácii Hrad prepevný. Dnešnú adventnú nedeľu, keď už pomaly sa blížime k najradosnejšiemu sviatku Vianoc, keď si spomíname na príchod Boha v ľudskom tele medzi nás v osobe Pána Ježiša Krista. Sám Pán Ježiš Kristus povedal, že to najdôležitejšie, čo v tomto živote človek treba, aby konal, je, aby sa staral o svoju dušu. Veríme, že človek nie je iba telo, ale sme aj duch, aj duša. A tá duša je v Bohu nesmrteľná. Ona pokračuje existovať aj vtedy, keď toto naše hriešne a pominuteľné telo skončí svoju funkciu na tejto zemi. Preto tak rázne Pán Ježiš hovorí, že čo by osožilo človekovi, keby získal hoci aj celý svet a svoju dušu by stratil, alebo na inom mieste svojej duši by uškodil. Preto tak, ako sa chováme telesne, jeme, pijeme, podobne by sme mali chovať aj našu dušu. A otázka znie, ako chovať tú našu dušu? Predovšetkým krásnym slovom, ktoré vychádza z úst Božích. Sám Pán Ježiš hovorí, nebude človek živý len chlebom, ale s každým slovom, ktoré vychádza z Božích úst. To slovo sa potom na rôzne spôsoby k nám dostáva. Najlepší spôsob je cez Bibliu. To je stará znova zmluva, ktorá je inšpirované Božie slovo a obsahuje toto Božie slovo s čítaním Biblie, modlitbou, otvorením nášho srdca pre posolstva a najmä počúvaním vysvetlenia Biblie vzniká viera v našich životoch. Preto aj dnes by som chcel do vašej pozornosti odporučiť niektoré knihy, ktoré tu máme pred sebou. Prvá z nich je Biblia, ktorú si môžete zadovážiť na našej fare. Okrem toho si môžete, okrem kúpenia tejto Biblie, ak ste napríklad starší a ťažšie sa vám číta z tejto našej klasickej Biblii, tak máme síce ohraničený počet, ale pre tých, ktorí naozaj si zaumienili Božie slovo čítať a potrebujú ho vidieť v väčších písmenkách, tak si môžete zdarma prevzať túto novú zmluvu, ktorú máme tu na fare. To je veľmi vhodné a mnohí, ktorí dostali tieto nové zmluvy s veľkými písmenami, boli veľmi nám vďační, že sa to zadovážilo. Okrem novej zmluvy tu sú aj žalmy. Viete, tie žalmy sú jedna z najkrajších častí Božieho slova, o ktorých aj náš reformátor Martin Luther povedal, že každý kresťan by si každý deň mal prečítať aspoň jeden žalm. Tieto žalmy opisujú všelijaké duševné pocity. Tam sú opísané situácie, aj tie krajné, keď je ťažko a ako človek aj v takých situáciách nachádza cez modlitby dôveru v Pána Boha a Pán Boh mu pomáha. Potom žalmy tiež opisujú radosné chvíle života, keď tiež nemáme zabúdať na Hospodina, ale radovať sa, tešiť a sú krásne modlitby vďaky ku Hospodinovi. Každá, hádam, situácia a každé emočné nasadenie našej duše má svoje miesto aj v týchto žalmoch, ktoré je hodné čítať. Okrem novej zmluvy, žalmov, táto kniha obsahuje aj jednu knihu zo starej zmluvy, okrem žalmov, kniha prísloví. To sú nádherné rady do života, ktoré používajú až dodnes, už tisíce rokov, národ izraelský, ktorému predovšetkým patrí stará zmluva, ale ktoré sú užitočné aj pre nás, aby sme boli úspešní v tomto živote, aby sme získali múdrosť od Hospodina. Teda rady mnohé sú vyjadrené v knihe prísloví, ktorú tiež je dobre čítať. Ak niekto v tejto ťažkej dobe, v ktorej žijeme, si nemôže zadovážiť, kúpiť teda Božie slovo Bibliu, tak
Pán Boh sa postaral, aby tí, ktorí majú viacej, zaplatili a aby sa vytlačili Biblie v našom evanjelickom preklade, teda identický obsah ako tieto, čo sa predávajú, okrem obalu, kde je tento trošku parádnejší. Môžu si tí naozaj, ktorí si nemajú za čo kúpiť, Božie slovo zobrať tu na fare celé, aj starú, aj novú zmluvu, zadarmo. Teda, ak sú aj takí, ste vítaní, aby sme vám túto Bibliu darovali. Okrem Božieho slova, našu dušu si sýtime aj piesňami. Piesne sú obsiahnuté v evanjelickom spevníku, ktorý používame na všetkých službách Božích, v funebrale, ktorý používame na našich pohreboch. A v rámci tohto spevníka asi tak jedna desatina, možno aj sedmina, sú všelijaké modlitby na každý deň, v rôznych príležitostiach. Takže aby sme zachovali ten vzťah s Pánom Bohom, niekedy je nám ťažko sa vlastnými slovami modliť, tak sú dobré aj takéto modlitby, ktoré sú zaznamenané v našom spevníku. Do vašej pozornosti okrem spevníkového vydania v podobe knihy odporúčam aj mobilovú aplikáciu, ktorá sa menuje práve Evanjelický s Y spevník, a tam budete mať aj Evanjelický spevník, aj funebral, aj pašie, aj antifony, aj liturgiu Večere Pánovej. Takže vôbec nie je hanba ani chyba, ak nemáte evanjelický spevník, aby ste prišli napríklad štvrtok na biblickú hodinu, zobrali si mobil a z mobilu spievali tieto pesničky, podobne aj na pohrebe. Je to zvláštne, ako tá doba napreduje. A som bol raz prekvapený, že som načítal asi piatich, ktorí držali spevníky na biblickej hodine a podobne aj na pohraboch. Niekto by sa možno aj prekvapil, no čo tí ľudia stoja pri pánovi farárovi a všetci držia takto mobily. A keď začal spev, videli, že tí ľudia vlastne z tých mobilov majú piesne v nich a spievajú na slávu Božiu. Teda už keď máme tie mobily, tak ich použijeme aj na chovanie našej duše. Celý rok a každý mesiac v ňom, okrem letného obdobia, keď sú spojené 2 mesiace, vychádza náš jediný časopis celocirkevný, Evanjelický hlásnik. Bolo mi ľúto, práve včera sme mali farársku konferenciu, keď hovorilo sa o Evanjelickom hlásniku a tam bolo povedané, že na počet obyvateľov v slovenských mestách, osadách, dedinách najviacej odoberá Evanjelický hlásnik Padina. Myslím, že povedali na 12 ľudí jeden výtlačok a vraj najmenej Stará Pazova. Vtedy, to bolo pred niekoľkými rokmi, vraj na 60 do 80 ľudí jeden výtlačok. Nedovoľme, aby hovorili o nás, že najmenej čítame po slovensky. Môžem povedať, že asi najviac, keď porovnáme všetky dediny a všetky články, tak najviac dominuje aj v Evanjelickom hlásniku Stará Pazova a Slankamenské vinohrady, teda píše sa v ňom o nás. Ale čo je pekné a dobré, je, že z tohto Evanjelického hlásnika čítame o udalostiach v iných prostrediach, v iných cirkevných zboroch. Ak máte problém prísť na faru, do kostola, možno ste starší, chorí a tak ďalej, ale predsa by ste sa chceli predplatiť na Evanjelický hlásnik, 500 dinárov stojí ináč predplatenie na celý rok, tak to môžete učiniť a naznačte, že máte problém si ho prísť prevzať. Ináč on sa delí, keď príde v tú nedeľu v kostole a potom aj behom týždňa alebo štvrtku, keď je tu pán pokladník, si ľudia ho môžu prevzať. Ale ak nemôžete prísť si prevzať, tak to zaznačíme, vašu ulicu, telefón a sme ochotní vám každý mesiac ho priniesť aj domov. Podobná kniha je naša ročenka. Ročenka je taký almanach, v ktorom sú zahrnuté všetky naše cirkevné zbory
a v nej sa píše o tom, čo sa udialo za minulý rok v konkrétnom cirkevnom zbore. Sú tam aj fotografie. A tak napríklad o starej Pazove, o Slankamenských vinohradoch, tu sa dočítate aj o iných našich prostrediach. V úvodnej časti našej ročenky sú zaznamenané niektoré napríklad historické udalosti, alebo sa píše o rôznych osobnostiach z minulosti našej cirkvi, teda tak trošku historické okienko. Na konci ročenky sú správy zo synody, z synodálneho presbyterstva, kalendár a tiež, čo je zaujímavé, je tu aj adresár Slovenskej evangelickej cirkvi v Srbsku, kde máte všetky cirkevné zbory, kontakty na vedúce osobnosti, adresár, telefónne čísla, e-mailové adresy a podobne. Myslím si, že je dobre mať aj takýto materiál, a najmä pre budúcnosť, pre našich potomkov, aby videli, ako sme žili, čím sme sa zaoberali aj v našej cirkvi. Máme niektoré knihy aj po srbsky. Očakáva sa vydanie po slovensky. Táto kniha je veľmi dobrá, fascinantný Isus, ktorú napísal Roland Werner a Guido Baltes. Pán farár Roland Werner nám je známy, bol u nás a ešte máme tieto knihy, tiež ich delíme zdarma. A potom pomaly veríme, že na starej fare otvoríme čítareň, kde si budete môcť prísť a ako bibliotéky prepožičať knihy. No ale už prepožičiavame, kto chce čítať Božie slovo, tak máme takéto krásne životopisné knihy, napríklad do Corrie ten Boom. Toto sa na jeden dúšok prečíta, nádherné knihy. Ja som tiež si duši hovel a inšpiroval sa týmito kresťanskými osobnosťami, hrdinami kresťanskej viery. Corrie bola tá, ktorej viera v Ježiša Krista viedla k tomu, aby uschovávala Židov, ktorých zabíjali a prenasledovali v druhej svetovej vojne. Ona urobila skrýšu a jej rodina vo svojom dome a desiatky Židov zachránili. Dokonca sa aj ona dostala do koncentračného táboru, kde jej sestra zomrela, otec jej zomrel a ona prežila a celý život svedčila o tom, ako jej Pán Boh pomáhal v tomto dobrom diele. Dietrich Bonhoeffer, tiež martýr, bol zabitý v druhej svetovej vojne, teológ, farár, robil sprisahanie proti Hitlerovi, patril do tzv. Vyznavačskej evanjelickej cirkvi, ktorá oproti tej oficiálnej bojovala proti Hitlerovmu režimu a tiež skončil v koncentračnom tábore, ale neprežil, ale zanechal krásne teologické dielo, myšlienky, že ako kresťan by sa mal správať v systéme diktatúry a ako, hoci aj je prenasledovaný, predsa zostane na ceste pravdy, spravodlivosti, viery a lásky. Potom napríklad Hudson Taylor, ktorý bol misionár v Číne. Tiež ešte máme niektoré, nemám ich tu, ktoré hovoria o rôznych ďalších misionároch. Takže máme čím chovať naše duše. Predovšetkým Božím slovom a potom aj mnohými dobrými knihami a nadovšetko vchodením do spoločenstva veriacich, lebo Božie slovo nám hovorí, že viera, a teraz je zaujímavé, nie je ani z čítania, aj keď sa aj tak ona pouzbudzuje, ale vraj viera je z počutia, z počúvania Božieho slova, z počúvania kázania Božieho slova. Tedy sa nepočúva kazateľ ako osobnosť. Každý jeden kazateľ má aj svoje chyby a nedostatky, ale to, čo káže, to má byť inšpirované Božím slovom, Duchom Svätým a naša viera tak vzniká a posilňuje sa. Prajem vám rozhodnutie v tejto tichej adventnej dobe, aby ste Božie slovo počúvali a aby ste predovšetkým dušu svoju hľadeli zachrániť cez Pána Ježiša Krista, nášho Spasiteľa. Amen. Zdravím.
vážení diváci, nachádzame sa vo vianočnom období, keď s radosťou oslavujeme narodenie Pána Ježiša Krista. Naše deti sa najviac tešia darčekám, ktoré prijímajú, a darčeky sú vlastne symbolom toho nášho najväčšieho daru, ktorý nám Pán Boh, náš Otec Nebeský, poslal, a je to Pán Ježiš Kristus, jeho Syn. Pán Ježiš dobrovoľne prišiel na túto zem, dobrovoľne sa vzdal tej slávy nebeskej, prišiel do nášho padlého stvorenstva, priniesol nám nový zákon, zákon lásky, a vykonal vykupiteľské dielo pre našu večnú spásu. Preto sú naše srdcia radosné, preto sa tešíme, že môžeme ho privítať aj my cez rôzne spôsoby, aj samým tým, že darujeme darčeky jedným druhým, aby sme si rozpomenuli na ten najväčší dar, ktorý nám Boh dal. Vianoce sú aj sviatky rodine, sviatky rodinnej pohody. Snažme sa naozaj užiť si tieto dni, byť jedni s druhými, rozprávať sa, povzbudzovať, ak treba potešovať, vzbudzovať v rozhovoroch tie pekné témy, v ktorých by sme sa tešili a radovali z tohto života, ktorý nám je daný ako dar. A načerpať aj v týchto sviatkoch síly a dobrej vôle pre ďalší život aj v tej každodennosti. Prajem vám, milí naši diváci, požehnané, radosné a krásne vianočné sviatky aj v tomto roku Pána. Ešte pripomenieme, ako sa budú počas sviatkov v evanjelickom kostole konať služby Božie. 24. decembra na Štedrý večer bude služba Božia o 18. hodine a bude tam aj program pre deti. 25. decembra bude slávnostná služba Božia o 10. hodine a vystúpi tam zbor Týlia. A 26.12. bude služba Božia o 10. hodine. Milí diváci, dovoľte ešte dve pozvánky na zaujímavé podujatia. Ak si nájdete voľný čas, máme pre vás dva tipy, ako si príjemne spestriť deň. Prvá pozvánka je veľmi aktuálna, pretože je na dnes, teda na 4. adventnú nedeľu. Práve dnes sa od 14. hodine v priestoroch Novej evanjelickej fary koná Vianočný bazár, ktorý má humanitárne poslanie. Na tomto bazári si môžete kúpiť rôzne darčeky, drobnosti, suveníry, vianočné ozdoby, a k tomu si môžete v priateľskej atmosfére s prítomnými vypiť šálku kávy, čaju alebo si kúpiť iné občerstvenie v rámci vianočnej reštaurácie. A čo je dôležité, výťažok z predaja občerstvenia a 10% z bazárového predaja spolu s peniazmi, ktoré sa vyzbierali v nedeľu 16. decembra v kostole v Ekumenickom humanitárnom festivale, celý tento výťažok poputuje do Afriky, do Kene pre dve deti, ktoré financie potrebujú na vzdelanie. Tieto deti sú akoby adoptívnymi deťmi nášho evanjelického cirkevného zboru, preto neváhajte, ak máte čas, už dnes od 14. hodiny príďte na evanjelickú faru podporiť túto dobrú aktivitu. A druhé pozvanie je na deň Štefana, teda na stredu 26. decembra. V divadelnej sále v Starej Pazove sa o 20. hodine bude konať vianočný koncert folklórneho súboru Klasy a slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Naše vysielanie sa chýli ku koncu, zajtra je Štedrý večer a v utorok 25. decembra oslávime v srdciach nádherný sviatok. Burton Hillis raz povedal: najlepším zo všetkých darov vianočného stromu je prítomnosť šťastnej rodiny a pokoj zabalený v našom srdci.
My vám prajeme, aby ste počas Vianoc mohli byť so svojimi najbližšími, aby ste sviatky prežili v láske, pokoji a radosti a ešte niečo. Nech ten maličký, ktorý sa narodil v jasličkách, vám v srdciach zapáli knôtik, ktorý bude žiariť jasným plamienkom po celý rok. Šťastné a veselé Vianoce!